Hovorí sa, že najlepší čas na cestovanie je máj. Príroda je už naplno prebudená, dni sú dlhšie, ale ešte neprichádzajú letné horúčavy. Nad krajinou sa často drží typická májová obloha. Trochu zamračená, trochu slnečná, nevyspytateľná, ale krásna. A práve v tomto období sme sa tentoraz vybrali na road trip do Bosny a Hercegoviny. Aj cesta cez Maďarsko ponúkla niekoľko zaujímavých zastávok. Krátko sme sa zastavili pri známom kameňolome v Šoškúte, ktorého biele vápencové steny pôsobia takmer ako kulisa z iného sveta. Hlavným cieľom prvého dňa však bolo historické mesto Pécs na juhu Maďarska. Miesto, kde sa mieša osmanská minulosť, staré uhorské dejiny aj pokojná atmosféra južného mesta. Ráno sme sa vybrali na prieskum po pamiatkách mesta. Dominantou hlavného námestia v Péči je bývalá mešita Pašu Gázy Kásima z čias osmanskej nadvlády v 16. storočí. Po odchode Turkov bola stavba prestavaná na kresťanský kostol, no dodnes si zachovala svoj typický orientálny vzhľad. Už z diaľky upúta veľká kamenná kupola, ktorá pripomína jej pôvodný účel. Vo vnútri dnes nájdeme kresťanský oltár, lavice, fresky, aj sakrálne obrazy, no samotný priestor si stále zachoval nezvyčajnú atmosféru bývalej mešity. Ďalej naše kroky viedli ku katedrále svätého Petra a Pavla, ktorá patrí medzi najstaršie a najvýznamnejšie kostoly v celom Maďarsku. Už z diaľky pôsobí majestátne, hlavne vďaka svojim 4 vysokým vežiam, ktoré sa týčia nad historickým centrom Péču. Základy kostola vznikli ešte v ranom stredoveku, no dnešnú podobu získala katedrála najmä počas veľkej prestavby v 19. storočí v neorománskom štýle. Napriek tomu si stále zachováva atmosféru starobilého chrámu, ktorý tu stojí už celé stáročia. Interiér je veľmi bohatý a odlišný od väčšiny kostolov v okolí. Steny zdobia farebné ornamenty, fresky a maľby, ktoré kombinujú kresťanské motívy s prvkami pripomínajúcimi byzantské umenie. Veľký priestor pod vysokými klenbami pôsobí pokojne, ale zároveň monumentálne. Zaujímavé je aj tlmené svetlo, prenikajúce cez vitráže, ktoré vytvára vo vnútri zvláštnu atmosféru. Človek má pocit, ako by sa ocitol niekde južnejšie, možno až na Balkáne alebo v Taliansku. Jedným z najväčších zážitkov je možnosť vystúpiť hore do jednej z veží. Po úzkých schodoch sa dá dostať až na vyhliadku, odkiaľ je krásny výhľad na celé mesto, okolité kopce aj strechy historického centra. Pomaly vchádzame do podzemia pod katedrálou svätého Petra a Pavla v Péči. Do krypty, ktorej kamenné schody nás vedú do chladného, tlmeného priestoru, kde sa svetlo láme cez úzke otvory a zvýrazňuje priestor päťloďovej krypty, ktorej strop podopiera 42 masívnych stĺpov. Klenby sú kompletne pokryté farebnými maľbami a dekoratívnymi motívmi. A práve dole, na námestí pod katedrálou, sme potom objavili ďalšie zaujímavé miesto, ktoré nás v Péči naozaj prekvapilo. Pod hlavným námestím v Péči sa ukrývajú pozostatky starovekého rímskeho mesta Sopiáne. Ranokresťanské pohrebné komory a podzemné mauzóleá so zachovanými freskami, zapísané aj v zozname UNESCO. Cestou z Péču sme si pozreli aj pamätník bitky pri Moháči. Zatiaľ je v rekonštrukcii a veľké slávnostné otvorenie sa chystá v auguste 2026, kedy to bude 500 rokov od tejto významnej bitky.
Cesta pokračovala ďalej, z Maďarska cez Chorvátsko až do Bosny a Hercegoviny. Prvým väčším mestom, ktorým sme prechádzali, bola Banja Luka a odtiaľ sme sa už začali spúšťať smerom na juh do úplne inej krajiny, do úzkeho a dramatického kaňonu, ktorý vytvorila rieka Vrbas. Údolie sa tu náhle zúži tak, že si človek uvedomí, ako málo priestoru tu v skutočnosti je. Na jednej strane sa tlačí divoká, energická rieka, na druhej strane frekventovaná cesta, ktorá sa doslova vrezáva do skalných stien. Celý prejazd pôsobí, ako by sa ľudský výtvor aj príroda museli dohodnúť na spoločnom priestore. Rieka Vrbas je pritom veľmi obľúbená medzi kajakármi a práve v čase nášho prejazdu tu prebiehala aj kajakárska súťaž. Popri ceste stáli autá s kajakmi, dodávky aj autobusy s účastníkmi a celý kaňon mal úplne iný, živý puls. A keďže parkovacie miesta tu zjavne nie sú prioritou, autá stáli jednoducho tam, kde sa práve dalo. Na krajnici, často priamo na ceste, alebo tam, kde ešte zostal kúsok rovnej zeme. Mohli sme tu vidieť zahraničné kajakárske týmy z celej Európy. Škoda, že sme mali málo času a nemohli sme sa zastaviť aspoň ako diváci. Príjemný chladný vzduch, svahy plné síto zelených stromov a jemný opar nad riekou dali celému úseku mystický, pokojný rytmus. Bolo to ďalšie miesto, kde človek len spomalí a sleduje dianie okolo seba, bez potreby niekam sa ponáhľať. Dúha nad cestou sa často považuje za znamenie šťastia pre pútnikov a pocestných. A keď sa objavila práve nad našou trasou, prijali sme ju s tichou radosťou. Ako pripomenutie, že trochu šťastia sa na cestách vždy zíde. Smerovali sme do historického mesta Jajce, kde sme plánovali aj prenocovať. Približne 70 km dlhý úsek údolia rieky Vrbas nás viedol jasne a plynulo. Cez tunely, mosty, množstvo zákrut a nespočetné zastávky na fotografovanie. Večer sme dorazili do mesta Jajce, kde už prvé pohľady na pamiatky naznačili, že ráno bude čo objavovať a kam sa vybrať. Mestečko Jajce sa nachádza v hornatom regióne a jeho staré jadro je položené na kopci, obohnanom hradbami, ktoré tu stoja ako pamiatka na nepokojný stredovek. Tomuto miestu dominuje aj zvyšok stredovekého hradu, ktorý sa dvíha nad mestom a vytvára charakteristickú siluetu. Dodnes sa tu zachovali kamenné hradné brány, cez ktoré sa vstupovalo do opevneného mesta. Keď sa človek prejde až hore na hradný kopec, otvorí sa pred ním celý Jajce ako na dlani. Vidno strechy domov, úzke uličky a jednotlivé historické pamiatky, kostoly, ale aj mešity, ktoré tu stoja vedľa seba ako svedkovia rôznych období dejín. Je to pohľad, ktorý v sebe spája históriu aj krajinu do jedného celku. Úzke, strmé uličky vytvárajú atmosféru Orientu a dávajú mestu stále cítiť dotyk Osmanskej ríše. V Jajce sa pritom mieša nesúrodá architektúra, historické kamenné domy, staré uličky a k tomu moderné námestie s fontánami a reštauráciami, ktoré pôsobí úplne iným tempom života. Zaujímavým miestom je aj jedna z hradných brán, v ktorej sa nachádza reštaurácia Omerbegova kuča. Je to miesto, kde sa dá na chvíľu zastaviť a zažiť miestnu kuchyňu, výborné čevapy alebo pokojné raňajky s tradičnou bosnianskou kávou. Veľkým lákadlom a jednou z hlavných atrakcií Jajce je aj miestny vodopád, kde
kde sa rieka Pliva vlieva do rieky Vrbas. Pliva, ktorá tečie o pár desiatok metrov vyššie, tu náhle padá do kaňonu rieky Vrbas a vytvára pôsobivý vodopád priamo v centre mesta. Zaujímavosťou tohto miesta je aj výskyt travertínového penovca, ktorý vznikol dlhodobým pôsobením silne mineralizovanej vody. Práve tento proces formoval nielen samotný vodopád, ale aj jeho okolie, ktoré má dnes jedinečný prírodný charakter a pôsobí takmer ako prírodná scenéria vytvorená po tisícročia. Hrad Viajce bol založený v 14. storočí ako významná stredoveká pevnosť Bosnianského kráľovstva a patril medzi kľúčové mocenské body regiónu. Strategicky kontroluje údolia riek Vrbas a Pliva, ktoré sa tu stretávajú, vďaka čomu mal pod kontrolou dôležité obchodné aj vojenské trasy. Jeho poloha na kopci nad mestom mu dávala prirodzenú obrannú výhodu a umožňovala prehľad nad celým okolím. Po vpáde Osmanov bol postupne posilňovaný a upravovaný, aby lepšie odolával novej vojenskej realite a zmeneným spôsobom dobývania pevností. Hrad bol niekoľkokrát prestavaný, pričom sa kombinovali pôvodné stredoveké prvky s neskoršími úpravami, ktoré reagovali na vývoj delostrelectva. Len pár kilometrov od centra Jajce sa nachádza jedinečný komplex vodných mlynov na rieke Pliva. Ide o malé drevené stavby, postavené priamo nad prúdiacou vodou, ktoré tu stoja už celé stáročia a dodnes pôsobia ako živá ukážka tradičného spôsobu spracovania obilia. Mlyny sú zoradené popri drevených chodníkoch a mostíkoch, takže sa medzi nimi dá voľne prechádzať a pozorovať, ako voda poháňala ich jednoduché mechanizmy. Ďalší úsek cesty smerom na Sarajevo a odtiaľ ďalej pod horu Bielašnica nás zaviedol do nového strediska zimných športov. Cesty boli ešte miestami vo výstavbe, ale z veľkej časti už hotové s novým kvalitným asfaltom, ktorý naznačuje, že sa tu počíta s veľkou budúcnosťou. Bielašnica dnes ponúka nielen lyžiarske svahy, ale aj trate pre bežecké lyžovanie, snowboardové zóny, turistické chodníky a v letnej sezóne aj možnosti pre horskú cyklistiku. Vyrastajú tu nové hotely a apartmánové komplexy, ktoré dokážu pojať množstvo návštevníkov a je cítiť, že sa tu šport a turizmus berú naozaj vážne. My sme sa však dlho nezdržali. Čakala nás ešte drsná cesta do jedného z najväčších zapadákov v celej Bosne, do horskej dedinky, kam vedie už len šotolinová cesta, asi 20 kilometrov od poslednej obývanej obce. Niekde v týchto horách, vo výške približne 1500 metrov nad morom, leží maličká kamenná dedinka Lukomír. Ak sme chceli prísť ešte za Vidna a stihnúť si nájsť ubytovanie, nemohli sme sa zdržiavať. Museli sme ísť presne, nespoliehať sa na náhodu a hlavne nezablúdiť na vápencovej, šotolinovej ceste, ktorá bola plná ostrého kamenia a neustále skúšala podvozok auta aj našu pozornosť. Obloha sa zatiahla a celé prostredie tým získalo ešte dramatickejší nádych. Cesta pôsobila ako prechod neznámym územím, takmer ako scéna z príbehov o Vinetuovi. Surová, tichá a trochu nepredvídateľná. 20 kilometrov tejto zážitkovej cesty sme napokon zdolali za 1,5 hodiny, ešte tesne pred úplným súmrakom. Ubytovanie sa nám podarilo vybaviť v malom kamennom domčeku, ktorý mal všetko, čo sme potrebovali. Posteľ, kúpeľňu aj niečo navyše. O tom ale trochu neskôr. Pred súmrakom už lukomírski pastieri pomaly zaháňali ovce späť do košiara. Stáda sa počas dňa pasú ďaleko od dediny, vysoko na kamenistých horských lúkach, kde je trávy oveľa menej než v údoliach. Aby ovce všetko nespásli na jednom mieste, musia ich pastieri každý deň viesť ďalej a hľadať nové pasienky.
Je to tvrdý spôsob života, ktorý sa tu po generácie takmer nezmenil. Najprv sme sa vybrali do miestnej krčmy na večeru, vyskúšať pohostinnosť aj kuchyňu miestneho hostinského. A kto by to čakal? Pri stoloch už sedeli priatelia z Moravy, partia motorkárov, ktorí si tiež vybrali tento koniec sveta za svoje nocležisko. Večer sa rýchlo zmenil na príjemné posedenie. Rozprávali sme sa o cestách, vymieniali si zážitky aj skúsenosti a popritom ochutnávali travaricu, slivovicu a miestne dobroty. A musíme povedať, že to naozaj stálo za to. A teraz späť k nášmu ubytovaniu a k tomu, čo sme v domčeku mali navyše. Okrem postele a kúpeľne totiž slúžil aj ako dočasný sklad nápojov miestneho hostinského. Ale úprimne, vôbec nám to nevadilo. Hovorili sme si, že keby náhodou prišiel koniec sveta, aspoň sme priamo pri zásobách. Noc vo vysokohorskej dedinke bola chladná. Vonku dul studený vietor, okolo kamenných domov vládlo úplné ticho a po dlhom dni na cestách sme zaspali naozaj tuhým spánkom. Ráno bolo ako z úplne iného príbehu. Po zamračenej a chladnej noci sa obloha vyjasnila a nad horskou dedinou sa objavilo ostré ranné svetlo. Ovce v košiari už netrpezlivo čakali na pašu a v úzkych kamenných uličkách sa pomaly začínal nový deň. Naši moravskí priatelia mali už zbalené veci a štartovali motorky na dlhú cestu domov. Zvuk motorov sa niesol tichým horským prostredím a postupne mizol niekde v diaľke medzi kopcami. My sme sa ešte nikam neponáhľali. Chceli sme si dedinu prejsť pomaly, nasať jej atmosféru a nakoniec sa vybrať až na samotný koniec sveta za dedinou. Pozrieť sa na to miesto na vlastné oči. Dolina pod dedinou sa zvažuje prudko dole, takmer o 900 výškových metrov. Niekde hlboko pod nami si rieka Rakitnica poveky vyrezávala cestu cez skaly a vytvorila jedno z najdivokejších údolí v Bosne. V diaľke sa dvíhajú horské chrbty takmer 2000-ových vrcholov a aj v máji na nich ešte zostávajú posledné pásy snehu, ktoré sa držia v tieňoch skál a žľabov. Dedina pôsobí, ako by sa tu čas pohyboval pomalšie. Opustené kamenné domčeky, staré hospodárstva, aj zo pár novších stavieb zaujmú svojou jednoduchosťou a skromnosťou. Nízke múry z kameňa ešte stále vzdorujú vetru aj času, no niektoré strechy sa už pod ťarchou rokov prepadli a spolu s nimi sa pomaly rozpadá aj celý dom. Iné mali predsa len viac šťastia. Dostali jednoduchú plechovú strechu, často poskladanú z rozrezaných kovových sudov, len aby ešte chvíľu odolávali horskému počasiu. A takto vyzerá plot na konci sveta za dedinou Lukomír. Za týmto plotom už naozaj nie je nič. Len vietor, hory a hlboké ticho. Potom sme sa už vybrali späť na cestu do civilizácie. Počasie sa úplne zmenilo. Nad horami svietilo príjemné slnko a celá krajina pôsobila oveľa pokojnejšie a otvorenejšie než večer predtým. Cestou sme sa často zastavovali, len aby sme si mohli odfotografovať divokú horskú krajinu, kamenné svahy a nekonečné výhľady do údolia. Vidieť bolo aj horské pasienky, kam pastieri každodenne vyháňajú svoje ovce. Krajinu pretínali malé parcely, ohradené nízkymi kamennými múrikmi, poskladanými často len tak jednoducho, bez akejkoľvek pravidelnosti. Niektoré vytvárali zvláštne tvary a útvary, pri ktorých človek ani netušil, aký mali pôvodný význam, alebo čo vlastne oddelovali. Keďže bola sobota, na ceste sme stretávali čoraz viac ľudí.
Autá, cyklisti, motorkári aj štvorkolky smerovali rovnakým smerom ako my. Každý sa chcel pozrieť do Lukomíra a zažiť toto odľahlé miesto na vlastnej koži. Prekvapilo nás aj množstvo turistov z Čiech a zo Slovenska, ktorí sem prišli za rovnakou kombináciou divokej prírody, pokoja a dobrodružstva. Je vidieť, že napriek svojej izolovanosti sa táto oblasť stala jedným z najatraktívnejších turistických miest v Bosnianskych horách. V niektorých okamihoch sme mali pocit, že o pár rokov tu už nebude vládnuť také ticho a samota ako dnes. Turistov pribúda a človek si vie ľahko predstaviť, že sa z tohto odľahlého miesta raz stane rušná atrakcia plná ľudí, aut a stánkov. Možno skoro ako preplnená ulica na Václavskom námestí. Aj preto sme boli radi, že sme Lukomír zažili práve teraz. V čase, keď si ešte stále zachováva svoj surový charakter, pokoj a pocit konca sveta. Možno už o rok alebo dva bude mať toto miesto celkom inú atmosféru a iného ducha. Cestou sme už začali plánovať ďalšie miesta, ktoré by sme chceli navštíviť. A premýšľali sme aj nad tým, ktorou trasou sa vybrať ďalej. Mapy totiž nevždy spoľahlivo ukazujú, ktoré cesty sú skutočne zjazdné. Občas sa oplatí spýtať aj miestnych, no aj tam treba brať odpovede s rezervou. Nevždy sa dá spoliehať, že ich zjazdná cesta bude zjazdná aj pre naše auto. Predsa len, bolo by škoda rozbiť ho ešte pred návratom domov. A ako to už býva, cesty sú plné prekvapení, a tak sme po dobrej rade miestnych motorkárov zvolili slaboznačenú cestu smerom na juh. Príjemné prekvapenie na seba nenechalo dlho čakať. Nová, malebná asfaltka sa začala klukatiť cez kamennú, horskú a jemne zvlnenú krajinu, ktorá nás naozaj očarila. Stále sme sa pohybovali vysoko v horách. Cesta od dediny Šabiči smerom na Ježeprasinu a Odžaci sa držala vo vysokých horských polohách a miestami sme vystúpali až do výšky okolo 1600 metrov nad morom. A ako to už býva, neustále sme zastavovali, kochali sa výhľadmi, fotili a nasávali atmosféru krajiny. Ani sme si pritom nestihli uvedomiť, ako sa okolitá scenéria postupne mení. Krajina je typická vysokohorským krasom Bosny. Zvlnené kamenné planiny sa tu striedajú s rozľahlými horskými lúkami, medzi ktorými vyrastajú osamelé kríky a nízke stromy pokrútené vetrom. Sivobiele vápencové skaly miestami vystupujú priamo z trávy, ako by bola celá krajina posiata obrovskými kamennými ostrovmi. Lúky majú v lete síto-zelenú až zlatožltú farbu a pôsobia veľmi otvorene, takmer nekonečne. Cesty sa vinú medzi kopcami bez výraznej civilizácie, často len úzkým pásom asfaltu cez pustú horskú krajinu. Celé okolie má surový balkánsky charakter. Málo stromov, veľa kameňa, silný vietor a pocit úplnej slobody. Drsné kamenisté hory pomaly vystriedala nižšie položená dolina plná zelenej vegetácie. Nakoniec sme zostúpili až do údolia rieky Neretva k obci Laďanica. Cestou sme dorazili k Boračkému jazeru,
kde sme si dali kávu a po dňoch strávených v drsnej horskej krajine si pomaly začali zvykať na civilizovanejší ráz okolia. Boračko jezero leží ukryté medzi zalesnenými horami a pôsobí veľmi pokojne. Neskôr sme dorazili do mesta Koníc, kde sme si prezreli známy osmanský kamenný most ponad rieku Neretva. Ešte pred Mostarom sme sa zastavili pri známom pamätníku v Jablanici, kde dodnes ležia zvyšky zrúteného mosta, padajúceho priamo do rieky Neretva. Potom sme už pokračovali ďalej pozdĺž rieky Neretva. Cesta sa klúkatila popri strmých skalách, prechádzala tunelmi a viedla po výbornom asfalte cez nádhernú hercegovskú krajinu. Pod nami tiekla smaragdovo-zelená rieka, nad hlavou bola sítomodrá obloha a vzduch bol čoraz horúcejší. Po horskom chlade sme zrazu cítili pravú balkánsku horúčavu. Každá zákruta otvárala nové výhľady na kaňon rieky, skaly a malé dedinky nalepené na svahoch. Nakoniec sme dorazili do Mostaru, mesta, ktoré je dnes symbolom Hercegoviny, ale zároveň nesie jazvy pomerne nedávnej vojny z 90. rokov. Počas bosnianskej vojny bol Mostar ťažko poškodený a boje medzi chorvátskymi a bosnianskými jednotkami zničili veľkú časť historického centra. Putovali sme kamennými uličkami Mostaru v okolí Starého mosta, kde sa miešali kaviarne, obchodíky a orientálna atmosféra a pritom sme sa predierali davmi zvedavých turistov. Popri historických budovách bolo na meste stále cítiť aj stopy vojny a jeho búrlivej minulosti. Vyšli sme aj ku chrámu Cerkva Rodieňa Presvätej Bogorodice na kopci nad mestom, odkiaľ sme sa kochali výhradom na okolie Mostaru. Najväčším symbolom tragédie sa stal pád slávneho Starého mosta v roku 1993, ktorý sa zrútil do rieky Neretva po ostreľovaní. Most bol neskôr zrekonštruovaný podľa pôvodných historických techník a dnes opäť spája oba brehy mesta, nielen fyzicky, ale aj symbolicky. Pokochali sme sa ešte večernou atmosférou Mostaru a nabrali sily na ďalší dobrodružný deň, počas ktorého sme navštívili historické mestečko Počiteli. Toto stredoveké opevnené sídlo nad riekou Neretva vznikalo už v časoch, keď u nás Pavol Kyniži prestavoval hrad Lietava, no svoju dnešnú podobu získalo najmä počas osmanskej nadvlády. Nad kamenným mestečkom sa týči pevnosť na strmom kopci, odkiaľ sú nádherné výhľady na údolie Neretvy, okolité skaly a hercegovskú krajinu. Interiér veže bol pomerne strohý a čisto vojenský. Jednotlivé podlažia boli oddelené drevenými trámovými stropmi a spájali ich úzke kamenné alebo drevené schodiská, vstavané priamo do hrúbky muriva. Počas stáročí bola pevnosť viackrát poškodená zemetraseniami aj vojnami. Veľké škody utrpela aj počas vojny v Bosne a Hercegovine v 90. rokoch, keď bol Počiteľ ostreľovaný. Následne prebehla rozsiahla obnova historického jadra aj samotnej pevnosti s cieľom zachovať pôvodný vzhľad kamenného mesta a jeho osmansko-stredoveký charakter. V úzkých kamenných uličkách panovalo už od rána poriadne teplo, no atmosféra malého kompaktného mesta s moslimskou komunitou, starými domami a veľkou mešitou bola naozaj jedinečná. Z horných opevnení hradu sme mali celé mestečko ako na dlani a výstup približne 100 výškových metrov rozhodne stál za to. Výhľady na kamenné strechy Počitelia, zelené údolie Neretvy a rozpálenú hercegovskú krajinu boli jednoducho fantastické. Naše kroky viedli aj do Hadži Alii na Moske, jednej z najvýznamnejších mešít v Hercegovine, postavenej ešte v 16. storočí počas osmanskej éry. Zaujímavosťou je, že jej kamenný minaret
patrí medzi dominanty mesta a je viditeľný prakticky z každého kúta počitelia. Potom sme už nasadli do auta a valili ďalej. Hurá k moru. Z počitelia to bolo do Splitu 150 km. A po 2 hodinách jazdy sme dorazili do jedného z najživších miest celého Jadranu. Split nás okamžite zaujal svojou atmosférou. Rušné ulice plné ľudí, prístav, palmy, vôňa mora a historické centrum, kde sa starovek mieša s moderným životom. Najviac nás lákal slávny Diokleciánov palác. Obrovský rímsky palác, postavený na prelome 3. a 4. storočia pre cisára Diokleciána, ktorý tu chcel stráviť pokojný dôchodok po abdikácii. Palác nebol len obyčajnou rezidenciou. Fungoval zároveň ako pevnosť, vojenský komplex aj luxusné cisárske sídlo pri mori. Po páde Rímskej ríše sa však jeho priestory postupne zmenili na normálne mesto. Kresťania prestavali niektoré časti paláca na kostoly a kaponky, dokonca aj pôvodné cisárske mauzóleum sa neskôr zmenilo na kresťanskú katedrálu svätého Domnia. Keď sme sa prechádzali jeho kamennými chodbami, úzkymi uličkami a vnútornými nádvoriami, bolo neuveriteľné sledovať, ako v stavbe starej viac než 1700 rokov stále pulzuje bežný život. Pod arkádami fungujú reštaurácie, obchody aj malé kaviarne. Pred palácom sa rozprestiera známa promenáda Riva. Široké pobrežné korzo, lemované palmami, plné kaviarní, hudby, turistov aj domácich. Málo kto vie, že len kúsok od Splitu sa nachádza hrad Klis, kde sa natáčal známy seriál Game of Thrones. Práve tu vznikli scény mesta Mýrin, ktoré v seriáli ovládla Daenerys. Pevnosť stojí vysoko na skalnom hrebení nad mestom a ponúka nádherný výhľad na more, Split aj okolité hory. Miesto má neopakovateľnú atmosféru cez deň, no a zda ešte krajšie pôsobí po zotmení, keď sa pod hradom rozsvieti celé pobrežie. Samotný hrad má pritom omnoho staršiu históriu než filmári. Klis Fortress strážil dôležitú cestu medzi pobrežím a vnútrozemím už od čias starých Rimanov. Po stáročia bol významnou obrannou pevnosťou Dalmácie a preslávil sa najmä v bojoch proti Osmanskej ríši v 16. storočí. Vďaka svojej polohe bol prakticky nedobytný a dodnes pôsobí majestátne, ako by vyrastal priamo zo skaly. Záverečný deň nášho výletu sme využili na dopoludňajšie prechádzky po meste Šibenik, jednom z najstarších historických miest na chorvátskom pobreží. Najviac nás zaujala slávna katedrála svätého Jakuba. Unikátna kamenná stavba, postavená bez použitia drevených konštrukcií, ktorá dnes patrí medzi pamiatky UNESCO. Jej konštrukcia je výnimočná tým, že je celá poskladaná z presne opracovaných kamenných blokov, ktoré do seba zapadajú ako stavebnica, častokrát bez malty. Fasáda je bohatá na plastické reliéfy a detailné kamenné hlavy, ktoré dodávajú stavbe jedinečný umelecký charakter. Úzke kamenné uličky, prístav a krásne pobrežie vytvárali príjemnú prímorskú atmosféru, ktorú sme si ešte naposledy vychutnali predtým, než sme sa vydali na cestu domov. Dovidenia na ďalšom výlete, priatelia.